Priatelia, všetci vás zdravím, ste na kanáli People a dnes tu máme novinku od spoločnosti IMO AMO Cruiser 2. Poďme na to. Medzi našimi divákmi nášho YouTube kanála a kupujúcimi sú veľmi obľúbené kamery od spoločnosti IMO. A dnes sme sa rozhodli demonštrovať novinku, ktorá v sebe ukrýva veľa zaujímavých smart funkcií a má aj nejaké tie inteligentné vyčítavky. A hneď vám to tu ukážeme a ukážeme vám, ako to všetko funguje na príklade tejto kamery. Nuk, poďme k rozbaleniu tejto kamery. Dajte, otvoríme ako vždy nejaká tá makulatúra a poďme sa pozrieť, ako vyzerá samotná kamera. Tu je u nás na takomto peknom držiaku, veľmi pohodlnom držiaku na upevnenie na stenu. Áno, je pevný, veľmi pohodlný. Vidíme, že tu máme super IR podsvietenie, no a celkom má taký moderný vzhľad, že sa podobá trošku na nejakého pekného robota. Bude sa hodiť do každého interiéru a môžete ju nainštalovať aj vonku, bude vyzerať tiež úplne super. Poďme sa pozrieť, že čo v nás ide v kompletácii. Vosík u nás taká korobka z kompletácie. Tak v komplete u nás ide blok živilňa na 12. To znamená, že vy môžete živiť danú kameru do bezpribíjnych blokov. Živilňa bude všetko robiť, aj keď u vás nebude elektreňa. Jak všetci, kúča manuálov, kúča opisov, super certifikáty rôzny, montážne krypenia, žubiláta gríšni, žeby zakrypiť. I tak sama u nás ide Vosík Germabox pre zaštitu nášho Ethernet kabilu, ak mi plánuje pripojiť kameru pre Ethernetu, ale môžete tak sama jeho uštanovil, pretože by dodatočno zaštiťiť kontakty danej kamery, ak vy uštanujete ju na ulici a chovajú nejakú montážnu korobčku pod vplyvom vlogy, daní kontaktiky mogú oxidiziť to zaržávil a vy zachoče potom pidžidati kameru drotom i budú neveličky problémy. Dávajte teraz trošky pre techničné charakteristiky. Daná kamera môže uštanuvlivať sa jak v primalštini, tak i na ulic. Ona môže iba 66. Čo je viacej než dosť na to, aby ju chránilo pred vlhkosťou, má smart podsvetlenie, to znamená môže pracovať ako v kolore, tak aj pracovať v infračervenom diapazóne podsvietenia, má možnosť podkľúčenia SD karty do 256 GB, čo je viac než dosť, aby zberežilo video na veľký periód. Môžeme taktiež zauvažiť, že v nás na bordiu prítomní dve tak asi od anteny, čo ako potvrdzuje výrobca. Môže zabezpečiť podkľúčenie po sieti Wi-Fi na vzdialenosti do 120 metrov. Tento parameter je uvedený vozlom a v periódoch sa testuje na odkrytej lokalite. My sme neperverili, ale s Goďom my môžeme pokázať vám. Daná kamera v nás sníma rozšírené 5 megapixelov, to znamená 3K, má kodek 26.5, ona má intelektuálne odsledovanie jak človeka, tak aj automobilu, to znamená, že v nej táto funkcia môže oddeliť človeka a automobil, čo zabezpečilo nám menej chyblých spracovávaní. Taktiež daná kamera má dvojstranný zviazok, vy môžete po nej niečo hovoriť a v prípade potreby niekoho odpočúvajte a táto kamera má tiež funkciu aktívneho vystrašenia votrelci, to znamená, že sa pripájame, votrelec sa dostane do nášho rámu, inteligentná funkcia je s nami zapnutá, podsvietenie začne svietiť a vystrašiť a zároveň sa rozsvieti naša siréna, ktorá nás tiež vystraší. A pritom dostaneme upozornenie v našej mobilnej aplikácii. V tejto fáze máme všetko podľa technických charakteristík a teraz prejdeme k najzaujímavejším. Pripojíme fotoaparát k Wi-Fi. Uvidíme, ako v ňom fungujú niektoré inteligentné funkcie a budete môcť vidieť kvalitu obrazu. Spustili sme aplikáciu IMO, kliknite na pridať zariadenie a naskenujte z neho QR kód. Áno, to je všetko. Naskenovali sme QR kód a aplikácia nám hovorí, aby sme si boli istí, že ho máme. Bluetooth je povolený na našom telefóne, kliknite na ďalej. Vstúpte do režimu párovania, pripojte zariadenie k zdroju napájanie, už sme sa pripojili, už máme všetko spustené, kliknite na tlačidlo ďalej a máme indikátor blika na zeleno, všetko je tak ako má. Kliknite na tlačidlo ďalej. Dobre, aplikácia nás upozorňuje, že naša sieť musí byť 2.4 GHz. To znamená, že tento fotoaparát nebude fungovať na Wi-Fi 5 GHz, tak teraz zadáme heslo od našej Wi-Fi siete, stlačíme ďalej a počkáme, tak to je všetko, vidíme,
naša kamera sa pripojila, navrhuje nám zmeniť jej meno, nebudeme ho meniť, tak toto nech to tak je, navrhuje nám vybrať časový pás, necháme ho bez zmeny +2, máme Kiev Európa, formát dátumov, ponecháme a môžeme vybrať umiestnenie tam dom, obchod, továreň, stlačíme hotovo, ďalej nám navrhuje vybrať plán pre cloudové skladovanie, ale nebudeme to robiť, teraz to nepotrebujeme, tak to je všetko. Kamera je tu, pozrime sa na obraz s ňou. Pozrite, vidíme obraz, PTZ u nás funguje, vidíme Sergeja, vidíme ako pekne dáva farebné odtiene. Hore môžeme vidieť, že máme zvuk, môžeme zapnúť a počúvať. Ak to potrebujeme, môžeme nútene robiť záznam, hovoriť do snímky, môžeme meniť kvalitu našeho videa rozlíšenia, takže môžeme, ak máme zlý signál, to znamená zlý nestabilná sieť nášho smartfónu s internetom alebo 4G, môžeme zmenšiť, aby sme videli obrázok. Takto to funguje, takto necháme 5 megapixelov, lebo nám to tak vyhovuje a všetko funguje a poďme si prezrieť ešte ďalšie funkcie. Vidíme, že máme sirénu. Pozrime sa, čo sa stane, keď stlačíme toto tlačidlo. Aplikácia nás upozorňuje, že siréna bude veľmi hlasná a susedia ju môžu počuť. Výrobca uvádza, že hlasitosť tejto sirény zabudovanej v kamere tu, počúvajme ju, je dosť hlasná, až nepríjemne tlačí na uši. Presne to, čo potrebujete na ochranu obvodu. Ďalej máme funkciu svietidlo a ukážeme si, ako u nás funguje. Klikneme a LED podsvietenie sa zapne. Vidíme, že svieti veľmi jasne. Pomáha to v noci vidieť všetko čisto vo farbách. Máme tu tiež panorámu v tejto kamere. Teraz ju nezapneme. Máme tu obraz v obraze, čiže keď kliknete obraz v obraze, môžeme prehliadať všetky ostatné naše zariadenia a paralelne budeme mať hore toto. Ako nám vyhovuje presúvať, môžeme vidieť len obrázok. Poďme naspäť ku kamere, tak vidíme, že v spodnej časti máme ďalšie tlačidlá, toto je upozornenie. Budeme môcť vidieť archív, čo sa u nás dialo. Môžeme vidieť, toto je ďalšie tlačidlo. Toto je prehliadanie záznamov. Prvé je prehliadanie z cloudu a druhé tlačidlo je prehliadanie z SD karty. Teraz nemáme SD kartu, takže sa nemôžeme pozrieť. Posledným tlačidlom je výber tarifného plánu. Na ukladanie videoarchívu do cloudu poďme do položky nastavenie zvuku alarmu. Tu vidíme, že sme ho zapli a máme melódiu budíka, to sú teraz malé odtiene prekladu. Ale on nie je melódia budíka, ale samotné znenie sirény, tú, ktorú sme počuli skôr. Môžeme si vybrať štandardne to, čo máme, ale môžeme urobiť niečo iné. A váš zvuk, to znamená, ak stlačíte plus, môžeme urobiť zvukový záznam potrebného zvuku, stlačili sme. A povedali tam utekaj z Vici. Všetko stlačíme ďalej a píšeme tam utekaj. A všetko teraz u nás kamera bude hovoriť to, čo sme nahrali. Môžete ľubovoľnú melódiu nahrať, alebo hlas niekoho slávneho, kto niečo podobné povie. Mimochodom, môžete pozrieť na náš TikTok, my už sme podobné video nahrali na túto kameru a tam bude veľmi zaujímavé spracovanie na konci danej kamery na detekciu človeka. A čo bude hovoriť? Vám bude zaujímavé. Určite si to pozrite. Tak poďme na ďalší bod, nastavenie upozornení. My sme zapli všetky upozornenia, push upozornenia s obrázkom a poďme zapnúť aj bod zariadenie offline. Čiže ak u nás zmizne spojenie s kamerou, alebo ak zmizne internet, alebo elektrická energia v našej miestnosti, takto môžeme využiť push notifikácie a budeme vedieť hneď, čo sa u nás deje. To je malý životný hack pre zistenie výpadku Wi-Fi alebo elektriny. Ďalej je tu zistenie narušenia. Môžeme nastaviť, aby sme zvlášť zisťovali osoby, zvlášť zisťovali autá, alebo len zisťovali pohyb. Je tu aj funkcia inteligentného sledovania. Ako náhle nastavíme inteligentné sledovanie, kamera sa nechá ovládať a podáva nám celý pohyb, ktorý sa deje. Môžeme nastaviť čas aktivácie podľa potreby, ďalej tu je stav lokálneho úložiska. Môžeme tu naformátovať našu SD kartu a skontrolovať jej stav. Môžeme si nastaviť nočné videnie podľa potreby.
Môžeme ho vypnúť alebo zapnúť podľa toho, čo potrebujeme. A môžeme umožniť prístup aj našim členom rodiny. Alebo priatelia, ak je to potrebné, môžeme meniť sieť a takisto chceme v doplnku ukázať jeden bod. Sú to nastavenia bielej podsvietenia. Preklad je trochu, ako sme pochopili. Ešte nie je dokonalý tu, ale ak prejdete na tento bod, môžeme aktivovať projektor v momente pohybu. To znamená, keď u nás bude pohyb, to znamená, ak sa stane, naše automatické LED podsvietenie sa automaticky zapne a potom môžeme zistiť pachateľa. Poďme zapnem a môžeme nastaviť režim, či bude svietiť alebo blikať. Nastavíme blikanie a poďme sa pozrieť, ako to u nás vyzerá. Stlačili sme a povedali tam, klesám odtiaľto. No to je všetko. Bude nám hovoriť hlasom a takýmto metením zistiť delikventa. Teraz je to u nás inteligentné. Sústredila sa na Sergeja, pretože je tiež v zábere a teraz oslaví to, čo bude robiť. Priatelia, ako sme videli, veľmi je horúca kamera, je veľmi populárna, vidíme, že obracia pozornosť. Teraz aj pozor na mňa, ona je so mnou zhodná, že používanie je veľmi pohodlné, môžete ju využívať tak v interiéri, ako i na ulici. Tam veľmi dobre odplaší rôznych zloduchov, upozorní poplachom, super funkcionalita za malé peniaze. Taktiež som chcel zdôrazniť, že v našom internetovom obchode je momentálne špeciálna ponuka na kamery od spoločnosti IMO, detaily v odkaze v popise tohto videa. A tiež priatelia, v našom internetovom obchode sa nám objavila novinka, tento inteligentný dom od spoločnosti Meros. Už sme robili recenzie na podobné osvetľovacie zariadenia. Viac sa dozviete v popise pod videom, bude tam odkaz a tiež aj na konci videa v odporúčaných videách. Môžeme si pozrieť, ako to u nás prepína. Krásne rôznymi farbami, čo dokáže vytvoriť náladu v závislosti od našej atmosféry. Ďakujeme vám za sledovanie, určite nám dajte lajky, prihláste sa na odber nášho kanála People, inteligentná bezpečnosť pre ľudí. Pa, pa.